Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie ešte raz. Možno, že niektorí ste tu boli asi pred mesiacom, to bolo počas noci v a galérií. som vlastne e, mal podobnú prednášku ohľadom hľadom ďalekohľadu Jamesa Webba, ale ako to väčšinou býva. Samozrejme, vtedy som, sme mali trošku e, menej času, lebo bolo viacero prednášajúcich, takže e, veľa vecí som mal pripravených, niektoré som musel vynechať. A, a niektoré veci, ktoré som e, nevynechal, tak som možno, že e, keď som nad tým premýšľal, tak e, som si uvedomil, že možno, že som mohol niektoré veci ešte zdôrazniť viac. Takže teraz to bude ako keby druhá verzia, snáď vylepšená a v nejakom zmysle bohačia. Takže aby sme teda, budeme sa rozprávať ďaleko v hľade Jamesa Weba. A je to teda v súčasnosti e, e, nový nový, alebo najnovší, dá sa povedať, veľký vesmírny ďalekohľad v infračervenej oblasti. A teda z definície alebo z názvu už ako vyplýva, tak vesmírny ďalekohľad e, z definície sa nachádza niekde vo, vo vesmíre, teda nad atmosférou, hornou atmosférou Zeme, teda e, malo by to byť vo výške niekoľko stoviek kilometrov. V prípade Jamesa Webba je to samozrejme E, ako si budeme hovoriť už teraz, ďaleko viac, je to vlastne rádovo už milión kilometrov. A výhoda vlastne týchto vesmírnych ďalekohľadov je, že vlastne dokážu pozorovať v podstate takmer neobmedzenie v celej oblasti elektromagnetického žiarenia, čo zo zemského povrchu nie je možné, pretože ono to súvisí s tým, že samozrejme naša zemská atmosféra je pomerne hustá, čo sa týka aj telies. Slnečnej sústavy nachádza sa v nej e, teda kyslík, dusík, e, vodná para a v dôsledku toho, a teda e, tým, že tu žijeme, tak e, e, našťastie teda pohlcuje aj mnohé toto tvrdé žiarenie, teda ak by prenikalo alebo na telesa, na planety, kde toto tvrdé žiarenie, ako gamma žiarenie, rentgenové žiarenie a ultrafialové. Môže prenikať, tak samozrejme tam život v tejto podobe e, nemôže byť, pretože to tvrdé žiarenie rozbíja tie e, samozrejme molekuly, z ktorých naše tela sú, sú zložené. Čiže e, historicky, tým, že sa pozorovalo zo zemského povrchu, tak to zameranie e, tých pozemských pozorovaní bolo na tú viditeľnú oblasť, že na vlnové dĺžky, ktoré môžeme pozorovať aj my našimi očami, teda od asi. 400 do tých 700, 800 nanometrov, čiže pod 1 e, mikrometer. No a samozrejme všetko na kratších vlnových dĺžkách ako pod tých 400 e, nanometrov, tak samozrejme to je už, ako som povedal, takmer úplne e, pohlcované. A tá infračervená oblasť je trošku komplikovanejšia. V tej blízkej infračervenej oblasti môžeme pozorovať, teda to je tu vidieť, že tam tá priepustnosť v niekoľkých pásmach je pomerne dobrá, ale nie je to úplne to pravé orechové v tomto zmysle, pretože sú to len určité vymedzené pásma a nikdy tá priepustnosť nie je vlastne 100% a v niektorých pásmach je takisto vlastne pomerne veľká. A aj tam, kde tá priepustnosť je, tak stále tie pozorovania sú nejakým spôsobom ovplyvňované, teda turbulenciou v atmosfére alebo pohlcovaním molekulami ako vodou, vodnou parou a metánom, oxidom či týmto všetko narúša tieto pozorovania zo Zeme. Potom na vzdialenejších vlnových dĺžkach okolo 100 nm až po 1 mm je zase pohlcovanie okolo 1 mm, tam je to pohlcovanie hlavne vodnou parou a teda ak chceme pozorovať okolo 1 na milimetrových vlnových dĺžkach, tam musíme ísť do oblasti ktoré sú čo najsuchšie na Zemi, čiže vo vyšších nadmorských výškach typicky tieto pozorovania napríklad poznáte určite tú sieť teleskopov, v, vlastne to je v púšti Atakama, Alma, ktorá, ktorá vlastne, ktoré sa zamariavajú práve na túto oblasť okolo 1 mm alebo pod 1 mm. A práve aj teraz, čo vznikol ten snímok, čo bolo medializované vlastne Galaktického centra vďaka pozorovaniam sieťou týchto teleskopov na v oblasti 1 mm, tak vlastne sa to robilo všetko z tých najvyššie položených miest na Zemi, teda aj to vlastne Alma sa nachádza v Čile, vo, vo výške, ktorá je porovnateľná mimochodom asi s Vysokými Tatrami, okolo 2500 metrov nad morom. A takisto aj tie ostatné teleskopy boli rozmiestnené v Pirenejach napríklad. Alebo určitá taká výnimka je Antarktida, ktorá je mimochodom je to teda najchladnejší kontinent, ale vlastne aj tým pádom najsuchší, pretože tá vodná para tam v podstate vymrzne a tiež sa tam nachádza na južnom pôle vlastne South Pole teleskop. Čiže dá sa to pozorovať len aj zo zemského povrchu, len treba nájsť tie najvhodnejšie miesta na Zemi. No a potom rádioamatéria alebo vedia, že e, samozrejme potom na centimetrových a metrových vlnových dĺžkach je možné e, v podstate ten vesmír e, pomerne dobre pozorovať. Čiže tam je jedno veľké okno. Čiže tu sme, tá atmosféra nás v istom zmysle limituje a ten vesmír tých limitácií alebo tých obmedzení je menej. Čiže to je výhoda tých vesmírnych ďalekohľadov. Takisto, čo je dôležité dnes a sa to tiež v médiách objavuje, že vlastne problém mesta ako Bratislava, viete, že je to stále väčší a väčší problém pozorovať nočnú oblohu, čiže svetelné znečistenie vo vesmíre takisto nie je. Tuto mám, no, som hovoril, že aj má problém teraz v Českej republike, kde je v podstate jeden z tých najväčších ďalekohľadov teda v Česku a na Slovensku. Takže tam v Ondřejove napríklad je tiež pomerne veľký problém, čo sa týka Prahy. A v podstate to až na pár výnimiek, čo sú dnes tie parky tmavé oblohy, tak je to v podstate dnes globálny problém. A okrem toho aj na tých miestach, kde ten problém nie je, ako napríklad Poloniny ako národný park tmavé oblohy, tak zase nám to trochu strpčuje práve Elon Musk, teda Starlinkom, ktorý má samozrejme veľa výhod, ale pre ktorý pozoruje napríklad vo viditeľnej oblasti spektra, je to teraz dosť veľký problém e, práve tieto, táto sieť e, e, družic, ktoré odrážajú vlastne to slnečné svetlo. No, keď hovoríme o infračervených teleskopoch, ako teda je teraz James Webb, alebo predchodcovi ako Spitzer, alebo iné, iné teleskopy, ktoré boli, tak problém, ktorý sa musí potláčať aj vo vesmíre je tepelný šum, ktorý tam je prítomný a to väčšinou je nutné, aby sa ten tepelný šum potlačil, je v podstate tie okolité objekty buď odtieniť efektívne, alebo potlačiť chladením. Čiže to sa robí aj na Zemi, keď sa pozoruje na infračervených vlnových dĺžkach okolo 1 až 10 mikrometrov, že samozrejme tekutým héliom sa tie detektory musia chladiť na stabilnú nízku teplotu. Ale aj v prípade Jamesa Webba, ako si budeme hovoriť, tiež musí byť efektívne vychladený na dostatočne nízku teplotu pod minus 223 stupňov. A, a ešte menej, pretože ten tepelný šum tam samozrejme je prítomný aj na obežnej, teda nielen na obežnej drahe, ale aj v tom bode L2, v ktorom sa ten James Web teda nachádza. Samozrejme, ak sa pozrieme do histórie, tak tie myšlienky v podstate umiestniť nejaké observatórium vo vesmíre siahajú už do pomerne dávnych čas, do prvej polovice 19. storočia, kedy vlastne dvojica nemeckých e, astronómov Wilhelm Baer a Johann Heinrich Medl diskutovali e, možnosť umiestniť nejaké zariadenie na mesiac, e, kde v podstate e, by také, také, takýto teleskop, takéto zariadenie mal relatívne stabilné, nerušené podmienky. Samozrejme, je tam určitý problém aj pri dnešných moderných technológiách s logistikou, ako to dopraviť, takisto dátový transport, nejaký, teda e, e, ako zadávať inštrukcie takémuto observatóriu. Čiže je, sú tam určité stále vlastne... E, e, Dá sa povedať, je to pomerne technicky náročné, čo sa týka transportu, ale vlastne aj v súčasnosti sa tá, tento koncept diskutuje. Napríklad aj v súvislosti s tým Event Horizon Telescope, teda s s sieťou radioteleskopov. Vlastne tie, tie radioteleskopy Event Horizon Telescope sú rozmiestnené, bolo to vlastne 8, teraz ich, ich je už viac, v podstate po celej zemi, čiže efektívne majú nejaký efektívny priemer priemer Zeme. Ale samozrejme, čím väčšia je tá základňa, tým je väčšie to uhlové rozlíšenie. V podstate toto to je ten základný vlastne, dá sa povedať, vzťah z optiky ako vlnová dĺžka, na ktorej pozorujeme, delená nejakou to základňou, či, či už je to vlastne priemer zrkadla pri optických systémoch, alebo v prípade interferometrov, radiointerferometrov je to dĺžka tej základne, ktorá tie stanice spája. Čiže vlastne ten mesiac je v tomto zmysle zaujímavý, pretože ak by sa umiestnil nejaký radioteleskop na mesiac, tak tým pádom by sa tá základňa predlžila. Čiže toto je niečo, čo v podstate možno, že sa nejakým spôsobom, povedzme v priebehu 21. storočia, by mohlo nejakým spôsobom viac realizovať. No, medzi tým v 20. storočí sa diskutovalo o nejakých reálnejších konceptoch. A vlastne v istom zmysle druhá svetová vojna, ktorá samozrejme priniesla mnoho utrpenia, priniesla určité či už vojenské alebo nové technológie, ktoré umožnili zamýšľať sa nad tým aj v dôsledku teda tých raketových systémov, ktoré boli vyvíjane šťastí v nacistickom Nemecku ako V1, V2, tak, ktoré boli potom časti adoptované cez Godarda a, a a ďalších vlastne Werner von Braun hlavne, ktorý potom vlastne prešiel do Spojených štátov alebo na stranu Spojených štátov po vojne, tak vlastne to umožnilo vďaka týmto raketovým technológiám sa viac zamýšľa nad tým, ako tie astronomické detektory umiestniť na obežnú dráhu. A zadali vlastne americké letectvo vlastne zadalo určitú túto úlohu nejakého vesmierného ďalekohľadu alebo vyhodnotiť myšlienku vesmierneho ďalekohľadu v tom čase prominentnému americkému astrofyzikovi, Lajmanovi Spicerovi, ktorý to nejakým spôsobom analyzoval a v podstate on to zhrnul, tú celú analýzu, ktorá bola mimochodom v tom roku e, e, vlastne 1946, keď to vyhotovilo 30 júla, čiže to bolo vlastne 44 rokov pred vypustením Hubble a, a 75 rokov pred vypustením James Weba. tak e, vlastne on to zhrnul v tom, že takýto veľký vesmírny ďalekohľad by v podstate nielenže doplňal tie, tie pozemské pozorovania, ale pomohol by objaviť úplne nové fenomény, o ktorých sme predtým nevedeli alebo sa nezamýšľali, čiže boli by to úplne nové, dá sa povedať, e, úplne nové javy, a teda umožnilo by to zmeniť naše predstavy o tom, ako nejaké astrofyzikálne procesy, procesy, alebo procesy vo vesmíre e, prebiehajú. Čiže to, to bol vlastne taký základný ten teoretický dokument Astronomical Advantages of an Extraterrestrial Observatory, od ktorého sa potom odvíjali už aj potom tie nejaké technické prvé koncepty vesmírnych ďalekohľadov. On mimochodom Leinan Spitzer vlastne, kto teda, z, ak ste tu aj ľudia, ktorí sú, sa zaoberajú výskumom v astrofyzike, tak Spitzer sa samozrejme venoval mnohým takým základným konceptom v dnešnej astrofyziky, napríklad dynamikou hviezdokov, segregácia hmoty vo hviezdokopách, že keď máme vlastne hviezdokopy zložené z hviezd rôznych hmotností, tak tie ťažšie hviezdy v dôsledku tých gravitačných interakcií postupne dochádza k segregácii tých ťažších hviezd, k centre tej hviezdokopy. Mimochodom sa to šťastie pozoruje podobný aj v galaktickom centre, o čom ešte budem rozprávať. Takisto položil základy fyziky plazmy, alebo takisto e, e, zaoberal sa takisto prachom, e, polarizáciou, vznikom polarizovaného žiarenia, rozpilom žiarenia, elektromagnetického žiarenia na prachu. Čiže ten Lyman spitzer bol taký všestranný, ale teda okrem tej teoretickej astrofyziky položil základy aj tohto vesmírneho teleskopu, dá sa povedať. No potom už sa vlastne postupne sa dostávame k tým prvým reálnym projektom, vlastne po vypustení prvých obežných družíc na obežnej dráhe, ako teda to bol Sputnik v 57. a, a teda aj americké družice. A konkrétne tam boli projekty Orbiting Astronomical Observatory AOA. To bola vlastne konkrétne 4 série takýchto týchto observatórií, ktoré pozorovali v ultrafialovej a rengenovej oblasti. Bolo, na každom bolo umiestnené niekoľko rôznych detektorov a vlastne to boli observatória vesmírne, ktoré fungovali v rokoch 60 72 A v tom čase ešte astrofyzici chceli poodhaliť viac ako keby tú fyziku hviezd, ktorý bol ešte z čas Eddingtona, Arthur Eddington v Cambridge a Chandra Sekar položili základy ako keby vývoja hviezd, ako sa hviezdy vyvíjajú od tých najmladších až po teda červené obry. A astronómovia chceli nejakým spôsobom tieto teórie viac testovať a chceli rozšíriť tie znalosti aj na tých kratších vlnových dĺžkach, ktoré sa zo Zeme nedali pozorovať. Čiže tá ultrafialová a rentgenová oblasť boli prirodzené v tomto zmysle. Čiže toto boli také prvé teleskopy, ktoré obiehali a hlavne ten, ten Stargazer, teda to bola tá druhá séria, ten bol pomerne úspešný ten tam myslím, že sa pozorovali mám to aj, som to vám myslím niekde e, viac rozvedené, ale e, aké vlastne boli tie prínosy ale okrem toho myslím v tým AOA sa pozorovalo aj e, pozoroval sa prvýkrát halo e, e, komety, čiže tá kometárna aktivita e, sa dala týmto zaznamenať a takisto aj e, ultrafialová emisia niektorých hviezd, nov, premených hviezd bola v tomto zmysle zaznamenaná. A v tom čase sa už začali vlastne zamýšľať aj v NASA myšlenkom ešte nejakého väčšieho vesmírneho ďalekohľadu, teda v duchu tej, toho konceptu Lymana Spitzera. A tam treba povedať, že za tým stála potom takou, takou matkou habla bola vlastne Nancy Grace Roman, ktorá teda pomerne nedávno zomrela, ktorá bola vlastne v tom čase astronomickou šéfkou na sa, čiže mala na starosti astronomické koncepty. A ona vlastne dlhé roky stála za tým vývojom takého väčšieho vesmírneho ďalekohľadu, teda ktorý bol neskôr nazvaný Hubbleov vesmírny ďalekohľad. A vlastne aj teraz na jej počesť má byť vypustený vlastne v najbližších rokoch ďalší taký veľký ďalekohľad, ktorý bude robiť skôr prehliadku oblohy, čiže na väčších uhlových škálach to bude tzv. Whitefield Infrared Survey Telescope a ho pomenujú na jej počas Nancy Grace Roman Telescope. Čiže o ňom sa dosť často bude hovoriť ako o Roman Telescope, takže to, aby nezniklo nejaký, nejaký, preklad chybný v Slovenčine, že rímsky teleskop alebo tak, tak je to skôr po tejto pani Roman pomenovaný. A to, to, ešte vlastne v budúcnosti je v horizonte niekoľkých rokov plánované. No potom na tej východnej časti Zeme Gule, teda v tom čase vo v, v, v východnom bloku, sa tiež v podstate veľmi nezaostávalo v tomto zmysle. E, boli určité vlastne, e, balistickými raketami sa tiež boli detektory, ktoré zaznamenávali e, napríklad, e, toto boli tie UV teleskop Prokion alebo rentgenový teleskop Altair, teda, takisto to boli teleskopy, ktoré boli zamerané Orion-1-2 na ultrafilovú spektroskopiu hviezd okolo 13. magnitudy. A ten Orion-1 bol, taká zaujímavosť, že bol umiestnený na orbitálnej stanici Salyut-1 a za tým stál zase taký v podstate otec v podstate tých vesmírnych ďalekohľadov v podstate so Sovjetskom zveze. To bol Grigor Gurzadian ktorý v tom čase pôsobil na Buriakan observatórii, to bolo vlastne, v, dá sa povedať, v Arménsku. A on bol študentom vlastne Viktora Ambarcumiana, Ambar ktorý bol vlastne v takým tiež prominentným astrofyzikom, teda tiež sa zaoberal fyzikou napríklad hviezdnych asociácií, hviezdokôb. A tento, tento Orion 1, ktorý sa zaoberal vlastne tou ultrafilovou spektroskopiou hviezd, tak musel, byť, musel mať svojho takého pozorovateľa astronóma na tej Salyut 1 to bol Viktor Pacajev. Čiže ten, ten astronaut vlastne to nejakým spôsobom obsluhoval, robil tie, tie pozorovania. A takisto sa robili v tom čase, čo ten Gr Gr Grigor Gurzadian vlastne tiež za to zodpovedal, boli vlastne pozorovania Slnka v rentgenovej a ultrafilovej oblasti. Čiže v podstate aj v tej sovietskej časti bol ten to malo určitý progres, postupne dá sa povedať. No a potom, historicky vlastne od tých 90. -tých rokov, teda ako sa vyvinul Hubble a vyniesol vlastne na obežnú drahu, tak postupne ďalšie e, veľké observatória, to boli tzv. Great Observatories, to bol Compton Gamma Ray Observatory v gamma oblasti, Chandra v rentgenovej, Hubble Space Telescope v tej viditeľnej a potom vlastne v infračervenej to bol... Spicer bol vlastne dosť dlho dominoval v tej infračervenej oblasti spektra. Čiže tieto štyri e, observatória v istom čase vlastne fungovali simultáne a dá sa povedať, že to bola pomerne taká nedávna zlatá éra, čo sa týka toho pozorovania rôznych objektov, teda tých bližších aj vzdialenejších na, naprieč elektromagnetickým spektrom. Čiže tu je napríklad príklad, keď hmotné hviezdy vybuchnú ako supernovy tak vzniknú po nich pozostatky a tam sú rôzne procesy, vlastne jednak energetické, jednak tvorba prachu v tej obálke, ktorá interaguje s tým medzihviezdným prostredím. A tu sú pozorované teda v rentgenové oblasti, Čandrov, vo viditeľnej oblasti, vlastne tu nejaké zjasnenie Hubble, Hubble vesmíny ďaleko hľad. V infračervenej oblasti to je hlavne ten prach, ktorý sa vlastne tej supernové postupne tvorí. Čiže a je to možné v podstate potom tieto rôzne procesy ako mozaiku skladať a si o vývoji týchto objektov ako supernov utvoriť ucelenejší pohľad. Podobne tu je pozostatok po výbuchu supernovy, teda v tomto prípade je tam aj reálny pozostatok, to je vlastne pulzár, krabia hmlovina, teda M1 v tom Messierovom katalógu, čiže tu je takisto vidieť vlastne kombinácia hablovho teda v tej viditeľnej oblasti, hubble, spitzer, to sú vlastne tie oblasti, ktoré sú väčšie, čiže tie filamenty chladnejšie. A tam centrálna časť, to je viac tá horúca, modrá, to je vlastne potom e, snímok z Chandry, teda z rentgenového ďalakoladu. Čiže vidíte, že pokiaľ by sa to nerobilo takto, na viacerých vlnových dĺžkach tak by nám určité procesy unikli. Čiže tie, je to potrebné vlastne naprieč tým elektromagnetickým spektrom preskúmať, pospájať, nejakým spôsobom interpretovať. Čiže to položilo základ vlastne tieto veľké observatória tej modernej astrofyziky, ktorá vlastne beží, dá sa povedať, doteraz pomerne dobre, je v dobrej kondícii. No a samozrejme, tým, že Hubble postupne už má vyše 30 rokov a už dá sa povedať, že stárne a aj viaceré vlastne tieto ďalekohľady teleskopy ako Spitzrow ďalekohľad už tiež doslúžil. Chandra už tiež v podstate dá sa povedať, že preslúhuje, keď stále samozrejme podáva dobrý výkon a Compton tiež už vlastne tie pozorovania, ten Compton Gamare Observatory už tiež je v podstate vyradený. Sú samozrejme iné náhrady, ale... V podstate chýbal istý, je určitý taký veľký ďalekohľad, ktorý by posunul to naše poznanie v tej infračervenej oblasti. No a asi od roku 1996-7 sa začal vyvíjať veľký ďalekohľad, ktorý teda je teraz spomenovaný po Jamesovi Webovi, teda bývalom administrátorovi NASA. A bol vypustený teda na Vianoce roku 2021 v decembri. A predpokladaná teda trvanie misie to minimálne 5, predpokladané 10 a je možné, že keď všetko pôjde bez nejakých komplikácií, tak niektoré detektory budú môcť pozorovať aj teda dlhšie, možno, že 15 aj, aj 20 rokov sa nedá vylúčiť. A v podstate sa použila raketa Ariane 5, ktorá bola jedna z najúspešnejších, mala vlastne dovtedy asi 80 úspešných tých, tých vzletov a hmotnosť je asi 6 tón, to je asi takmer o polovicu menej ako Hubble v ďalekohľad. Čiže v podstate tá konštrukcia je pomerne odľahčená. A to primárne zrkadlo má veľkosť 6,5 metra, čiže to je takisto pomerne pokrok oproti Hubblevmu ďalekohľadu a aj Spitzerovi, ktorý pozoroval v infračervenej oblasti, za ten spicer mal len asi do 1 metra to zrkadlo a pokrie rozsiahlú oblasť vlastne vlnových dĺžok od, tej, od, toho, červeného konca v viditeľnej oblasti, od 600 nanometrov po 28,5 mikrometra, čiže tá blízka až stredná infračervená oblasť. To rozlišenie, ktoré dosiahne, bude asi 0,1 uhlovej sekundy. ten tzv. field of view, čiže v podstate ten, ten záber oblohy, čo sa týka uhlovy, bude asi... Prosím? Áno zorné, zorné, áno, zorné pole, tak. No, to, to je presne, že preklad FIELD, lebo zorné pole, e, tak to, to je skrátka FOV, tak bude asi 2x2 minúty, čiže to nie je zase v porovnaní napríklad s tými prehliadkami oblohy až také e, výnimočné, čiže ten James Webb sa zameria skôr na vybrané objekty a pôjde pomerne do hĺbky, čiže bude robiť snímkovanie a spektroskopiu. No a ten... Čo sa týka tej v podstate ceny, tak to bolo až doteraz v dôsledku rôznych, že sa to predlžovalo, boli tam rôzne komplikácie pri testoch, samozrejme aj COVID do toho zasiahol, tak sa to vyšplhalo až na 10 miliard dolárov, čo samozrejme v médiách bolo dosť tak vykreslované, že je strašne predražené, úplná katastrofa, ale zase keď si to človek prepočíta napríklad, koľko ten vývoj trval asi takmer vyše... 20 rokov a napríklad rozpočet slovenskej vlády len ten teda napríklad v poslednom štvrt roku, roku 2021, bol asi 5 miliard eur. Čiže v podstate ako na tú dobu, ako sa to vyvialo, to zase nebol až taký extrém a napríklad teraz pri tej vojne na Ukrajine sa spáli v podstate úplne nezmyselne asi 20 miliard dolárov denne. No. čiže to je asi určite efektívnejšie e, vypustiť aj 10 James Webov do roka ako nejakú vojnu viesť, len tak ľudia to majú občas hlavne trochu prehodené tie priority, ale takže myslím si, že tá kritika v tomto kontexte úplne nebola na mieste. Zase bolo, bolo to určitá špeciálna misia, pretože na rozdiel od Hubbleho ďalekohľadu, ako si budem vysvetľovať, Hubble je 550 km na obežnej dráhe, bolo možné ho v podstate nejakým spôsobom, keď tam bol nejaký väčší problém, akýto plán mi aj opraviť, alebo nejakým spôsobom vylepšiť. Pri James Webovi to nebude možné, čiže bolo to potrebné dôkladne odskúšať, čiže myslím si, že tá kritika tam nebola úplne korektná, ale tak samozrejme, to je zase úloha médií, asi občas stále nejak kritizovať, ale tak to už nechám na každom, nech si o tom spraví nejaký obraz. No a toto je vlastne potom snímok z toho vypustenia, teda to bolo na Vianoce. Ariane Pec z francúzskej Gvajany. Čiže toto je už prvý snemok na obežnej dráhe. No a toto bolo vlastne jedno z prvých pozorovaní, ja sa ešte k tomu dostanem, to bola jedna z tých jasnejších hviezd, taký slnečný analóg vo Veľkej Medvedici, Ursa Major. Čiže toto je ešte pred tzv. zarovnaním tých 18 segmentov, z ktorých to primárne zokradlo pozostáva. Čiže predtým, než sa to zarovnalo napríklad, tu vzniklo takou špeciálnou šošovkou v podstate selfie, ktoré... Tie segmenty by mali byť rovnako jasné, keď je to zarovnané. Tým, že tu ešte to nebolo zarovnané, tak jeden ten segment, to je tzv. Tie segmenty A, bol, bol jasnejší. Čiže tam potom v podstate dá sa povedať, že dopadalo e, v tom zmysle e, viac svetla, teda odrážal ten jeden z tých segmentov ako tie ostatné. V tomto. Takže v tomto kontraste to takto vyzerá. No toto je následne ten samotný od vypustenia vlastne ako bola približne tá trajektória, čiže tu je Slnko, Zem a ten James Webb teda bol vypustený na trajektóriu a postupne prebiehalo vlastne rozkladanie, čiže on bol v podstate ako také origami, musel byť poskladaný do tej rakety Ariane 5, pretože po rozvinutí vlastne ten protislnečný štít, ktorý je tu vidieť a pozostáva potom asi z piatich vrstiev, tak vlastne keď sa rozvinie, to je, má asi rozmer e, slnečného, teda tenisového kurtu, čiže 14x20 metrov, čo samozrejme, že v tej rakete Ariane 5 nie je taký priestor. Ona má prie, priemer len asi 6 metrov a na dĺžku 16 metrov, čiže to primárne zrkadlo muselo byť poskladané a na 12x musel byť poskladaný aj ten, e, ten slnečný štít. Čiže vlastne to bolo pomerne komplikované, musel byť umiestnený. No a teda postupne sa rozkladal tá cesta trvala vlastne od toho vypustenia do bodu L2, čo je od Zeme asi 1,5 milióna kilometrov, asi jeden mesiac. A koncom januára, 24. januára vlastne úspešne doputoval do okolia bodu L2. To je teda jeden z tých Lagrangeových bodov, teda, kde sa vyrovnáva v sústave Slnko-Zem to gravitačné e, pôsobenie, keď umiestnime testovaciu časticu, teda gravitačná sila, v podstate s to odstredivou silou, takže tým pádom je to Bod, v ktorom sa tie síci, síly síce vyrovnávajú, tých bodov je 5, ale len v dvoch, keď sa umiestni na testovacie častica, to sú body L4, L5, sa tá testovacia častica stabilne udrží. Čiže to je napríklad aj v sústave Slnko-Jupiter, sú takéto body L4, L5, teda, tvoria, teda Jupiter, a tie body tvoria rovnostranný trojuholník, čiže zvierajú uhol 60 stupňou s tou spojnicou Slnko-Jupitera sa tam nachádzajú tzv. Gréci a Trojania, teda pomerne stabilne asteroidy. V prípade tých L4-L5 bodov sústavy Slnko-Zem sa tam občas tiež nejaké teleso vyskytne, ale v podstate nie sú až tak stabilné, hoci sú stabilnejšie ako tie ďalšie tri body. A dôvod je ten, že aj v tých bodoch L4-L5 sú rušivé vplyvy iných planét ako Venuše, Marsu, Jupitera, čiže tie telesa aj odtiaľ uniknú. Oni sa vlastne nachádzajú pred a zeme, zemete L4, L5 a L2, L1, L3 sú potom na spojnici slnko-zem. Čiže tie sú nestabilné, čiže tam musí potom dochádzať k určitým korekciám, aby sa ten James Webb tam, tam udržal <coughs> v tom okolí. No toto je potom porovnaní vlastne tých, tých, tých veľkostí, teda spicer, Hubble 2 m a 6 m, teda James Webb. A treba povedať, že vlastne e, častokrát sa akože tak hovorí, že vlastne ten James Webb je najväčší, najlepší, najpresnejší. Čiže tých superlatív je veľa. E, a určite v infračervenej oblasti, čo sa týka vesmírnych ďalekohľadov, nemá obdobu, ktorá teda je skutočne najväčší, najcitlivejší, pokrýva najväčšiu oblasť tej oblasti. Ale čo do veľkosti vlastne, dá sa povedať, že bol ruský satelit Spektr R e, väčší, pretože to bol vlastne rádioteleskop s priemerom 10 metrov. Čiže ten obiehal v roku 2011-2012 vlastne na takej eliptickej e, trajektórii okolo Zeme, čiže on sa dostával, bol vo vzdialnosti asi 57 tisíc km až 320 tisíc km, čiže dostával sa takmer až po v podstate vzdialenosť mesiaca a on sa používal potom na e, v tej, tých centimetrových vlnových dĺžkách, čiže niekoľko desiatok gigahercov, 22 gigahercov, sa používal v súčinnosti s tými pozemskými radioteleskopmi na veľmi presné pozorovania objektov, napríklad rádiových galaxií, jetov v tých galaxiách. Čiže ono ale bohužiaľ tiež je mimo prevádzky teraz, čiže toto je znázornená vlastne tá eliptická dráha toho, to, toho ruského spektra R teleskopu. No tu je potom presnejšia vlastne tá, tá konštrukcia, čiže toto je vlastne ten protislnečný štít, ktorý vlastne je dôležitý, aby tepelne v podstate odfiltroval alebo v podstate chránil tieto detektory, ktoré sú na tej druhej strane od vplyvu, od teda toho tepelného vplyvu mesiaca, slnka, zeme. Čiže tu sa nachádzajú na tejto strane, ktorá je vždy obrátená smerom k zemi, k slnku, skôr všetky tie zariadenia, ktoré generujú teplo. Čiže napríklad je tam, samozrejme, tam musí byť umiestnený fotovoltaický, fotovoltaický panel, ktorý je dôležitý z hľadiska produkcie energie pre, pre celý teleskop. Takisto sa tam nachádzajú všetky komunikačné zariadenia, palubný počítač. A na tej druhej strane, ktorá vlastne už na tej druhej strane toho protislnečného štítu sa nachádza samotné teda primárne zrkadlo, sekundárne aj terciárne zrkadlo a takisto sa tam nachádza ten modul s tými vedeckými prístrojmi, teda, kde sú tie štyri infračervené teleskopy, ktoré musia byť teda pasívne vychladené na teplotu menej ako minus 223 stupňov Celzia, čiže je to tak minus 230-235 v súčasnosti. A jeden z tých teleskopov, ktorý bude pozorovať na ešte dlhších infračervených vlnových dĺžkach Miry, je aktívne vychladený až na minus 267, čiže na menej ako 7 kelvinov, čiže to je tých, tých zhruba z odpovedatých menej ako minus 266 stupňov Celzia. Čiže tam musí byť potom aktívne chladenie hélium. Čiže tuto vlastne vidíte tú, tú optickú dráhu. V podstate, keď e, takto prichádzajú slnečné lúče, čiže dochádza na primárnom zrkadle, ktoré je segmentované, po, pozostáva z 18 segmentov hexagonálnych, tak sa odráža vlastne do sekundáru, sekundárneho zrkadla. Potom je tu ešte e, terciárne zrkadlo a následne je tu ešte e, zrkadlo, ktoré nejakým spôsobom upravuje, dá sa povedať, Tú, ten príchod tých slnečných lúčov do toho jedného z tých štyroch infračervených e, detektorov, ktoré sú vlastne na tejto strane, kde sú tie vedecké e, vedecké detektory. Čiže je to v podstate tá konštrukcia dá sa povedať, že je pomerne e, klasická v tomto zmysle, čo je samozrejme tým, že je to infračervený teleskop, operuje v infračervenej oblasti a vesmírny teleskop, tak sú tam určité technické špecifika. Čo sa týka toho 6,5-metrového primárneho zrkadla, tak je segmentované. To je samozrejme technologicky výhodnejšie, lebo vlastne to už tak v polovici 20. storočia vlastne si uvedomovali, že pri konštrukcii veľkých zrkadiel väčších ako 1 meter sú problémy napríklad s váhou toho zrkadla, že dochádza. Jednoducho je to problém nejakým spôsobom parabolicky takisto vyprúsiť, že tá konštrukcia je komplikovanejšia, čiže ten segmentovaný prístup, tým, že sú tam vlastne určité aktuátory, ktoré upravujú sklon tých segmentov, tak je to vlastne výhodnejšie. A za tým stál mimochodom jeden Talian, taliansky teda optik a, a fyzik, astronóm Guido Horn sa volal. A on si potom zmenil ešte, lebo bol Rakúskeho pôvodu a nechcel, aby on mal nejaké problémy so zákonom, tak si dal ešte nejakú taliansku príponu de Arturio, alebo nejak tak sa volá. Čiže on stál za v podstate tým segmentovaným, tou segmentovanou konštrukciou tých veľkých zakadlových teleskopov, ktoré sa potom využívali mimochodom v podstate od tej druhej polovice 20. storočia postupne, alebo ku koncu tej druhej polovice 20. storočia pri všetkých tých veľkých ďalekohľadoch. Čiže dá sa povedať, že napríklad v Ondřejové, čo je teraz Perkov, ďalekohľad dvojmetrový, tak to bola tá jedna z posledných generácií tých zrkadlových ďalekohľadov, ktoré mali, v podstate to boli monolitické zrkadlá, veľké. Potom myslím ešte Palomar, to bol 5-metrový zrkadlový ďalekohľad, mal tiež asi 5-metrovú, 5-metrové veľké zrkadlo. Ale všetky ostatné tie veľké, ktoré sa aj teraz používajú na tie najpresnejšie pozorovania, ako ke kekov 10-metrový ďalekohľad, takisto... Very Large teleskop v čile Európskeho južného observatória, tu sú vlastne segmentované zrkadla aj plánovaný extrémny Large teleskop na Cerro Armazones v čile vlastne bude pozostávať z niekoľko stoviek segmentov. Čiže v tomto zmysle je to výhodná konštrukcia. No a tým, že je to vesmírny ďalekohľad, teda v infračervenej oblasti, ako som hovoril, tak, taj, tak vlastne častokrát sa uvádza, že to zrkadlo je zlaté, ono nie je celkovo zlaté, je tam len malá tenká vrstvička v podstate, nanesená na beríliový materiál. A keby sme tú zlatú vrstvičku zoškrábali, tak by to bola asi hmotnosť golfovej loptičky. Čiže je to pomerne, dá sa povedať, malé množstvo zlata, ale v podstate v tej infračervenej oblasti ten zlatý povrch v podstate zvyšuje tú odrazivosť toho, toho, primárneho zrkadla. A ten berílium to je pomerne teda vzácný kov, ktorý vlastne sa ťaží ako jedno z takých miest, v podstate od, kde sa ťaží a odkiaľ pochádza aj to berylium James Webb Space Telescope je v, v utahu v Spojených štátoch. Čiže tam sa to berílium ťaží, je tam tá beríliová ruda a on má výhodu to berílium, že na to, aký je relatívne ľahký ten, ten, ten kov, ten materiál, tak je v podstate odolný v tom prostredí, teda kde sú tie nízke teploty, čiže to garantuje určitú, určitú, stabilitu toho, toho, materiálu. Čiže sú tam určité takéto technické špecifika, ale inak samozrejme ako ten, ten, samotný princíp je pomerne klasický, dá sa povedať, akože, čo sa týka tej, tej optickej nejakej konštrukcie. No a toto je vlastne istým spôsobom sú tu znázornené tie detektory, teda ako budú pozorovať, teda bude sa robiť samozrejme okrem klasického, teda snímkovania, veľmi presného, citlivého, sa budú zhotovovať spektra galaxií, objektov, planét. Takisto <kým> sa budú robiť v prípade napríklad exoplanét, sa bude využívať to, že sa to pomocou koronografu sa svetlo tej hviezdy, ktoré je samozrejme v tomto zmysle, keď sa snímkujú exoplanéty rušivé, tak sa odstráni a následne sa bude zhotovovať teda spektrum tej exoplanéty, teda sa tej atmosféry tej exoplanéty. Čiže tam samozrejme je cieľ preskúmať dynamiku atmosfér tých exoplanét, vrátanie nejakých známok, biosignatúr, či, či sa tam nachádzajú v pod, podstate nejaké chemické zlúčeniny, ktoré by mohli poukazovať na prítomnosť života, alebo... alebo... Čiže týmto spôsobom sa bude robiť pomerne presná analýza atmosfér tých, tých exoplanét. Čiže samozrejme, tie metódy z výskumu tých objektov budú pomerne pestré v tomto zmysle. A tu je, dá sa povedať, vlastne už bol uskutočnený prvý test snímkovania pomocou tých štyroch detektorov, teda NIRSPEC bude robiť tú spektroskopiu objektov NIRCAM, to je vlastne infračervená kamera. <kým> NIRIS bude robiť tzv. slitless spektroskopy, čiže bude robiť pomocou štrbiny spektroskopiu objektov a teda MIRI bude robiť jednak snímkovanie v infračervenej oblasti a, a takisto bude zhotovať spektra. To má stojí za mid čiže to je to jeden z tých, v podstate dá sa so povedať, takých podstatných detektorov, pretože tá stredná infračervená vlnová dĺžka je v tomto zmysle pomerne e, je ju komplikované zo zeme, zo zemského povrchu skúmať, pretože tam práve sú tie molekuly ako vodnej pary alebo metánu vo vzduši, ktoré nám to v podstate na tých dlhších infračervených vlnových dĺžkách tie pozorovania kazia. A napríklad aj v spektrách, keď sa skúmajú spektrá v tej infračervenej oblasti zo Zeme, tak sú tam mnohé tzv. tie pozemské čiary alebo čiary zo Zeme, tzv. tie telurické čiary, ktoré v podstate je potom potrebné pracne z tých spektier odstraňovať. Čiže to bude jedna z výhod toho teleskopu Jamesa Weba, že tie spektrá budú tiež pekné, čisté, čiže len to, čo vlastne prichádza z tých vesmírnych objektov, čiže nie, nie je tam ten rušivý vplyv atmosféry. No tu je v podstate, to, tento, to som vlastne, tento slide mal aj na tej predchádzajúcej prednáške, ale tu v podstate nastal určitý pokrok, lebo ešte pred tým mesiacom vlastne došlo k tomu, že sa tie tých 18 segmentov pekne zarovnalo, teda jedna hviezda, keď sa snímkovala, tak sa zobrazila na jednu hviezdu. Čiže tá optická zústava sa správala tak, ako sa má. Ale čo sa týka tých štyrov detektorov, teda NIRCAM, NIRSPEC, NIRIS, MIRI, tak ešte neprebehlo to testovanie tých rôznych zobrazovacích metód. A tu už v podstate teraz v polovici júna už to nejakým spôsobom prebieha, že napríklad tá infračervená kamera NIRCAM už sa spravilo tzv. commissioning, čiže to testovanie e, zobrazovania, takisto NIRCAM bude robiť aj časové rady, presne, napríklad, ako sa nejaká, nejaké objekty, či už galaktické jadrá menia s časom, čiže to sa tiež odskúšalo. Takisto aj spektroskopicky sa to odskúšalo do istej miery, akým spôsobom to bude fungovať. To NIRIS tiež v podstate bude robiť rôzne typy pozorovaní spektroskopiu, takže tamto. Tam niektoré z tých testov prebehli a niektoré ešte na mesiac budú, bude nutné uskutočniť. Čiže to, to je v podstate tá, ten, tá súčasná práca tých ľudí z kontrolného centra, ktoré sa teda nachádza mimochodom v Baltimore. Tam je Space Telescope Science Institute, kde vlastne prebieha to hlavné, je to hlavné riadiace stredisko v Baltimore v Spojených štátoch. Samozrejme, teda NASA v podstate nejakým spôsobom mala ten najväčší podiel na tom vývoji, ale samozrejme vo veľkej miere sú tam, zasu, tam zapojení veci aj z Európskej vesmírnej agentúry, ESA aj z Kanadskej. Čiže tamto je potom takýmto spôsobom podelené. No čiže tu šťastie opakujem ako už som to spomínal, čiže tu sú tie rovnovážne body lagrážové, čiže ten James Webb je teraz v tom bode L2, 1,5 milióna kilometrov od Zeme. Treba povedať, že samozrejme ono sa to tak častokrát píše, že je v bode L2, ono e, je presnejšie ako keď máme teraz viac času si to popísať, tak e, treba povedať, že on skôr obieha okolo toho bodu L2 na pomerne e, tiež rozsiahlej trajektórii. Čiže tá výhoda týchto Lagrangeových bodov je, že ten teleskop Jamesa Webba vlastne sa pohybuje spolu so Zemou okolo Slnka, čiže korotuje. Dá sa povedať, že to sú korotujúce body, ako Zem obieha okolo Slnka, tak aj tieto body rovnovážne tiež majú obežnú dobu jedného roka. Čiže v tomto zmysle je tam tá poloha stabilná. A on v tom bode L2 tým, že vlastne ten bod L2 nie je stabilný, tak ten teleskop vlastne bol navedený, navedený na pomernú, pomerne veľkú rozsiahlu trajektóriu. Asi, on obieha asi niekoľko stoviek tisíc kilometrov okolo toho bodu L2. Čiže si to môžete predstaviť, ako keby, keď máme vzdialenosť mesiaca od Zeme, 400 tisíc kilometrov, tak ten James Webb v podstate okolo toho bodu L2 obieha na takej pomerne veľkej trajektórii a tá trajektória je v podstate takmer približne kolmá na tú spojnicu Zeme a toho bodu L2. Čiže neobieha ako keby v rovine, ale kolmo. Čiže to je tzv. typ orbity, ktorá sa využíva pri niektorých týchto misiách, tých Lagrangeových bodoch, že to je tzv. halová orbita. Lebo potom sú iné typy orbit, ktoré sú napríklad v rovine alebo rôzne viac chaotické. Toto je kvázi periodická orbita s periódou asi pol roka. A výhoda tej halovej orbity je, že on sa nejakým spôsobom vyhýba tieňu mesiaca a takisto zeme. Čiže preto je to taká rozsiahla orbita, aby tie podmienky boli pomerne stabilné. Čiže tá stabilita toho teleskopu je tiež kľúčová, pretože ak by on nejak vchádzal do týchto tieňov zeme mesiaca, tak v podstate bol by tam veľký výkyv teplot, čo by samozrejme tým materiálom v dôsledku rozpínania aj tým detektorom by to jednoducho nerobilo dobre, čiže preto je vlastne táto orbita týmto spôsobom zvolená. Takisto ste asi zaznamenali, to je tiež v podstate, dá sa povedať, že trochu update e, oproti e, tej predchádzajúcej, že vlastne došlo k nejakému, sa to tiež tak e, to pomerne strašidelne znelo, že zásahu teda toho ďalekohľadu Jamesa Weba vo vesmíre nejakým meteoridom alebo mikrometeoridom presnejšie povedané. Tu treba povedať, že samozrejme sa ráta s tým, že tam, tým, že tam nie je nejaký ochranný tubus, ako v prípade Hubbleho ďalekohľadu, tak samozrejme ten ďalekohľad je vystavený určitým takým degradačným vplyvom. Niektoré z nich sú také, ktoré sa dali predpokladať, napríklad ako to energetickejšie UV žiarenie, takisto nabité častice od slnka v slnečnom vetre. Takisto energetickejšie kozmické, ča teda koz koz kozmické častice, kozmic rays, ktoré niektoré majú veľké energie, či tiež môžu pôsobiť degradačne z dlhodobého hľadiska. Ale samozrejme s tými to sa dá štatisticky nejakým spôsobom rád, lebo tie hodnoty toho toku tých častíc sú štatisticky známe. S mikrometeoritmi sa tiež v istom zmysle dá počítať, keď poznáme nejak rozdelenie a hustotu tých mikrometeoridov v okolí Zeme. Čiže samozrejme sa robili aj nejaké testy v prípade jednotlivých týchto 18 segmentov, že sa v laboratóriách nejaký, lebo tie majú asi rozmer prachu, keď si ako predstavíme prach, tak, ale majú samozrejme veľké rýchlosti. Sú to samozrejme, môžu to byť desiatky kilometrov za sekundu, čo sú typické rýchlosti v podstate v slnečnej sústave. Čiže pri tých veľkých rýchlostiach môžu degradovať postupne tie jednotlivé segmenty, čiže tie testy sa robili a je možné robiť nejaké priebežné korekcie. Tá správa, on, dokonca sa zaznamenali už, lebo tam sú i určité detektory na tých jednotlivých segmentoch, ktoré zaznamenajú napríklad, keď dojde k tej kolízii, čiže už boli 4 také kolízie od vypustenia, ktoré sa da, dajú povedať, že sa s nimi počíta, lebo boli, boli predpokladané. Teraz nedávno, asi medzi 23. májom až 25. májom nastala nejaká udalosť, ktorá bola trošku, povedať, dá sa povedať, že štatisticky sa s ňou až tak často nepočítalo, že to bola trošku väčšia čiastočka, možno okolo 1 mm, alebo trochu menšia. A zasiahla teda jeden z tých segmentov, to bol tento segment C3, teda to, tie c sú tieto na okrajoch. A teda došlo k nejakým spôsobom, k miernemu nejakému nejakému miernemu, dá sa povedať, nejaké, vznikla tam nejaká malá jamka, ktorá limitne sa nejakým spôsobom v tých dátach dá zaznamenať. Ale zase je to niečo, čo sa dá korigovať, keďže sa vie, na ktorom segmente je ten problém. A čiže nie je to niečo, čo by e, nejakým spôsobom významne znižovalo kvalitu. Tá kvalita, dá sa povedať, že je stále nadštandardná, ešte, ešte viac ako sa teda predpokladalo v nejakom v tom štandardnom scenári, ako čo sa týka tej optiky a citlivosti. Čiže to je niečo, čo stále je v podstate v rámci, toho, čo sa dá korigovať napríklad miernym nejakým doladením sklonu toho, toho, jedného segmentu C3 na tom primárnom zrkadle. Čiže to, to je v podstate udalosť, ktorá bola pomerne aktuálna. A tu je dôležité povedať, že samozrejme v tomto zmysle tým, že sa tie udalosti dajú presne zaznamenávať aj približne veľkosti tých častíc, tak v podstate to pomáha aj pri výskume toho prachu v slnečnej sústave, čiže dynamiky prachu a veľkostného rozdelenia. Čiže to má určitý význam, čo je myslím si, že zaujímavé aj pre ľudí, ktorí sa venujú práve prachu alebo dynamike slnečnej sústavy. Takže v tomto zmysle všetko zlé je na niečo dobré a samozrejme to e, stále... E, nič významne nepoškodilo. Takže v podstate sa ide ďalej podľa plánu. No a tuto ešte ďalšia vec je samozrejme, ako som spomínal, že postupne od vypustenia dochádza k chladeniu, čiže jednak k pasívnemu na tých menej ako minus 223 stupňov. Čiže to sú vlastne tieto tri detektory, ktoré operujú predov, predovšetkým v tej blízkej infračervenej oblasti. Čiže to je, tuto je to teda v kelvinoch, to je pod 50 Kelevinovčie, to sa dostávame na tú úroveň asi minus 230 stupňov Celzia. Len tu tá červená bodka znamená, že asi medzi teda 80. A 100 až s tým dňom od vypustenia sa, za, sa zapol vlastne ten kryo nejaký chla, chladiace zariadenie, v podstate, ktoré vháňa tekuté helium vlastne smerom k detektoru Miri. A tam dochádza k tomu, že ten detektor sa aktívne, chladí teda na úroveň asi tých 7 kelvinov alebo 6,5 kelvina, čiže to je tá úroveň asi minus 267 stupňov Celzia. Čiže toto je napríklad, to som včera takisto aktuálne dáta tam v podstate dáta, teda respektíve zo 14. júna, čiže vidíme, že väčšina tých infračervených detektorov je vychladená na okolo tých minus 235, minus 240 stupňov Celzia, kým Miri už je na tých minus 267 stupňov celozia. Čiže v podstate je to všetko pripravené na, na, tie, na to testovanie a prvé, prvé dáta v tomto zmysle. No a už teraz, aby sme sa teda dostali, teda už asi ho rozprávam pomerne dlho, ale teda aby sme sa dostali možno k tej astrofyzike, tak teda tej zaujímavejšej časti, že čo vlastne ten James Webb bude skúmať. Čiže vlastne stručne povedané je to blízke a vzdialenejší vesmír, čiže bude to ten raný vesmír, čiže formovanie prvých hviezd galaxií, takisto aktivitu prvých čiernych diel. Potom galaxie v priebehu času, čiže ako galaxie vznikali a sa vyvíjali vo vesmíre. A takisto z tých blížších objektov sa zameria v podstate na vznik hviezd planetárnych sústav a zloženie planetárnych telies. Čiže vlastne tam spadá do toho, dá sa povedať, atmosféra exoplanét, tie biosignatúry, či chemické zloženie a takisto tele telesa slnečnej sústavy, ktoré sa nepohybujú príliš rýchlo. Čiže to, to, sú vlastne väčšina malých telies, komet, asteroidov, ktoré sú za dráhou Zeme a samozrejme v, v vrátanie Kuiperovho pásu planet. Čiže toto všetko bude spadať do toho. No a samozrejme jedna z takých e, e, veľkých v podstate tých, tých pozorovacích programov Jamesa Weba bude spadať do obdobia tzv. reonizácie. Čiže krátko potom, ako sa žiarenie oddelilo od barionickej hmoty, čiže to bolo tých 380 tisíc rokov po veľkom tresku, došlo k tomu, že v podstate nám rekombinovali protón elektróny, čiže vznikol neutrálny vodík a boli tam už určité primordiálne fluktuácie, ktoré boli spôsobené temnou hmotou, rozložením temnej hmoty. No a v podstate začali sa formovať postupne prvé štruktúry, čiže od tých 380 tisíc rokov po asi niekoľko stoviek miliónov rokov vlastne nám začal vlastne ten neutrálny vodík nejakým spôsobom kolabovať. A asi povedzme tých 180 miliónov po veľkom tresku začali vznikať prvé hviezdy a následne krátko potom asi 200-300 miliónov rokov po veľkom tresku aj prvé galaxie. Čiže James Webb Space Telescope sa, zaznamená, sa zameria vlastne na e, v podstate tie objekty, tie prvé hviezdy galaxie, ktoré sú na rečivte až 20, možno reálnejšie, tak 13 až 16, čiže to je asi tých 200-300 miliónov rokov po veľkom tresku. Čo treba povedať, že Hubble vesmírny teleskop tiež zaznamenal nejaké pomerne vzdialené galaxie, asi na červenom posunie 11, to je 420 miliónov rokov po veľkom tresku. Čiže ten, v tomto zmysle ten Ďalekohľad Jamesa Webba nám trochu z nás posunie ďalej v čase k vzniku tých prvých hviezd a galaxií. Čiže a tým, že tie prvé hviezdy galaxie vlastne mali nejaké ionizujúce žiarenie, tak oni ten neutrálny vodík, ktorý vlastne tie štruktúry tým kolapsom začal formovať, teda tie prvé hviezdy galaxie, tak tým ako vznikli, ako sa zapálili tie termonukleárne reakcie a vznikalo to ionizujúce žiarenie ultrafialové, tak v podstate ten neutrálny vodík začal byť znova ionizovaný. Čiže začali okolo tých prvých hviezd vznikať v podstate také ionizované sféry a v tom vesmíre podobne ako v Eventále vznikali také ionizované diery. Ktoré postupne tým, že vlastne vznikalo viac a viac prvé, ktoré boli v prvých galaxiách, tak tie ionizované sféry sa začali postupne spájať až ten vesmír asi na Rečifte okolo Rečiftu 6. Čiže to bolo v podstate potom. E v podstate tu, tu je to nejak znázornené, znázornené vlastne takto to vlastne tuto bol ten posledný rostil, tie tá temná éra, vznikali prvé objekty a asi e, potom bilión, je, jedna miliarda rokov po, po veľkom tresku ten vesmír bol v podstate takmer úplne ionizovaný, čiže to je asi ten redshift 6 v tomto prípade, čiže tu asi... 100 miliónov rokov po veľkom tresku začali vznikať tie prvé štruktúry, to je to asi ten REČIFT 30 a povedzme tá miliarda rokov po veľkom tresku ten vesmír už bol týmito prvými objektami reionizovaný. A tá éra od toho REČIFTu 30 do REČIFTu 6 sa nazýva éra reionizácie. To, toto bude vlastne jedna taká veľká éra, o ktorej je veľa otáznikov a na ňu sa James Webb z veľkej časti zameria tým, že vlastne chce skúmať alebo jedna z tých tých misí bude skúmať z nich týchto prvých hviezd a galaxií vo vesmíre. Čiže tu je to ešte raz názornené. Ono treba povedať, že Hubble teraz na staré kolena tiež zaznamenal pomerne objekty, ktoré sa v podstate trochu, dá sa povedať, že v tomto zmysle sa trochu začína kafrať do remesla toho Jamesa Webba, lebo tá galaxia je jedna, ktorá sa zachytila jedná rečivte 11, to je tých 420 miliónov rokov po veľkom tresku. A je tam takisto jedna, Galaxia, ktorá môže byť až na redshifte 13,3, čiže to je tých 330 miliónov rokov po Veľkom Dresku, čiže to už sú v podstate, dá sa povedať, tie červené posuny, kde ten James Webb bude skúmať. A to je mimochodom aj dôvod, prečo to zameranie toho ďalekohľadu je na tú infračervenú oblasť, pretože galaxie tým, že pozostávajú z hviezd a väčšina hviezd sa dá povedať, je podobne ako Slnko, vyžaruje to maximum vo viditeľnej oblasti. A tým, že sa vesmír rozpína, teda od toho Big Bangu, tak vlastne to viditeľné žiarenie tým rozpínaním voči nám ako pozorovateľom sa dostáva, sa tá vlnová dĺžka naťahuje. Čiže tie fotóny jednak strácajú energiu, ale aj tým rozpínaním vlastne dochádza k tomu, že tá vlnová dĺžka sa nám zväčšuje. Ako keď máme redshift nejaký z ako 10, tak sa to potom naťahuje o ten faktor z plus 1, čiže 11 krát napríklad. Čiže potom táto maximum žiarenia týchto objektov, tej emisie sa posúva vlastne z tej viditeľnej oblasti smerom do tej infračervenej. Čiže to je jeden z dôvodov, prečo vlastne je dôležité, je dôležité to infračervené okno na pozorovanie v podstate tejto éry vzniku prvých hviezd a galaxií. No a takisto sú tam plánované určité pozorovania napríklad z tých projektov, ktoré sa podávali, tak napríklad americká astrofyzička Wendy Friedman sa pokúsi zodpovedať na jeden z najdôležitejších problémov súčasnej kozmológie a to je tzv. Hubble Constant Tension. Čiže to je určité napätie alebo problém s Hubbleovou konštantou, lebo možno, že zo starších učebníc si vybavujete, že od prvých pozorovaní Hubble, kedy z červeného posunu galaxii, Hubble vlastne zo spektroskopie čo robil vlastne v Kalifornii, na kalifornskom pobreží, zaznamenával spektrálne čiary pomerne blízkych galaxii a zistil, že čím je tá galaxia ďalej, tak tým väčší je ten červený posun, tým, viac, tým rýchlejšie sa od nás ako keby vzdialuje. A tá Hubbleová konštanta, v podstate, ktorú určil, vyjadruje tú mieru rozpínania, tú súčasnú mieru rozpínania vesmíru. A z tých prvých pozorovaní tým, že Hubble trochu zlé, určil vzdialenosti. V podstate on, dá sa povedať, že podcenil vzdialenosti, tak mu tá Hubbleová konštanta vychádzala príliš veľká, asi 500 km za sekundu na megaparsec, kde megaparsec je tá základná, v podstate tá vzdialenosť je milión pársekov a jeden pársek je 3, asi 3 svetelné roky, 3,26 svetelného roku tak on to podcenil, potom v priebehu 20. storočia to oscilovala tá hodnota medzi 500 až 100 km za sekundu na megapásek. No a s nástupom Hubbleovho teleskopu, Hubbleov teleskop v tom, tomto bol kľúčový, že tá hodnota Hubbleovej konštanty sa nám ustálila niekde na úrovni, tu je to znázornené od roku 2000, okolo 70 km za sekundu na megapársek. A tým, že sa postupne tie merania spresňovali, napríklad v blízkom vesmíre merania supernov a tzv. E, tuto sú e, hlavne supernovy, teda e, pomocou supernov alebo cefeid. E, a takisto tam boli potom presné merania toho, toho, kozmického mikrovlného pozadia, ktoré pochádza z čiast toho posledného rozpilu, kedy sa vlastne žiarenie oddelilo od hmoty tých 380 tisíc rokov po veľkom tresku, tak postupne nám vznikli také vidly, že keď sa určuje tá Hubbleová konštanta pomocou tých blízkych, nejakých relatívne blízkych objektov v tom blízkom okolí našom, našej galaxie, tak vychádza väčšia, čiže nad 70 km za sekundu na megaparsek. A keď sa určí vlastne z tých pozorovaní kozmického mikrovlného pozadia, tak vychádza asi 68. Čiže ten rozdiel je pomerne významný, čiže je to nad rámec tých chýb, ako vidíte, asi je to viac ako 4 sigma alebo 3,5 sigma možno rozdiel. Čiže to je pomerne veľký problém a teraz sa diskutuje dosť dlho, že či je to problém v dôsledku toho, že je tam nejaký problém so supernovami, nejaký systematický, alebo s cefeidami, o ktorom nevieme, alebo či je to problém s tým mikrovlným pozadím, že je tam nejaký efekt, ktorý nejakým spôsobom sa nezapočítava do tých neistôt. Tak o tom sa diskutuje. Samozrejme, najzaujímavejšia odpovede je, že je tam nejaký niečo, Nejaký, nejaká reálna fyzika, pretože napríklad tá hablová konštanta, ktorá sa určuje z toho kozmického mikrovlného pozadia, v podstate sa určuje tým, že sa na to mikrovlné pozadie fituje plochý lambda cdm model vesmír, kde vlastne temnú energiu predstavuje kozmologická konštanta a teda je tam cold dark matter, čiže chladná temná hmota, čiže to je ten základný model vesmíru, lambda CDM. Čiže možno, že ten lambda CDM v tomto zmysle neplatí. Čiže to by bola tá zaujímavejšia odpoveď, že je tam nejaká nová fyzika. Čiže buď nová fyzika, alebo nejaké nezapočítané chyby. A James Webb môže nejakým spôsobom napomôcť tým, že sa zmerajú nejaké vzdialenejšie supernovy, vďaka tej väčšej citlivosti, alebo sa zvolí aj iný typ hviezd na určovanie vzdialenosti, tzv. červené obry v súčasnosti sa nejakým spôsobom preferujú, alebo tzv. Uhlí, uhlíkové hviezdy, carbon stars. Čiže ten James Webb môže v tomto zmysle napomôcť nám toto rozlúsknuť, toto Hubble Tension, podobne ako nám Hubble spresnil to meranie tej samotnej Hubbleovej konštanty. Čiže toto je tiež jeden z takých e, pozorovaní, ktoré bude okrem iného teda ten James Webb robiť. No a tu, čo by ste si mali zapísať, že samozrejme o e, teda 25-26 dní, 12. júla, zverejňa sa nejaké prvé už také reálne pozorovania, či nebudú to len snímky, ktoré už nejakým spôsobom nejaké prvé hviezdy alebo hviezdné pole bolo zverejnené, ale už to bude aj napríklad nejaké spektroskopické informácie, či je možné, že nejakým spôsobom sa už podarilo zaznamenať spektrum nejakej exoplanety, zanalizovať, čiže to bude odhalené vlastne 12. júla, čiže myslím si, že sa máme na čo tešiť v tomto zmysle. No a tuto je vlastne len taká zhrnutie toho vlastne ako od toho marca, kedy sa tá prvá hviezda pozorovala jedna, kedy vlastne každý ten segment tú hviezdu e, e, zobrazoval zvlášť, čiže to bolo úplne rozladené, čiže sme mali na miesto jednej hviezdy 18. Čiže toto bolo to prvé selfie, kedy vlastne v dôsledku toho jeden ten hexagonálny segment bol jasnejší, ako som na začiatku ukazoval. Tak tu sa to vlastne zarovnalo do toho, najprv do toho šesuholníkového tvaru, a následne sa to ešte v podstate doladilo tak, že vlastne tá hviezda sa potom zobrazila do tej jedna hviezda na jednu hviezdu, ako to vlastne očakávame. Či tu je vlastne to selfie potom je také, aké má byť, že všetky tie segmenty sú rovnako jasné približne. A tu je vlastne ten reálny snímok, teda kde máme tú hviezdu. A mimochodom tu môžete vidieť vlastne, ako citlivý je ten James Webb, že tu v pozadí sú vlastne, vidíme nejaké pole galaxií, na tom pozadí, čiže vlastne tá citlivosť je skutočne, e, dá sa povedať, že sa nedá porovnať s nejakým súčasným e, prístrojom v tomto zmysle, čiže je to niečo, čo takisto to hviezdne pole v tých jednotlivých detektoroch, ako som už ukazoval, aj v tie detaily, aké sú tu, tak je vlastne veľmi detailné. Čiže v podstate sa to uje s veľkou presnosťou dať skúmať tieto objekty jednotlivé. A tuto je porovnanie na, e, keď porovnáme ten starší... Spitzov, ďalekohľad, to je detektor IRAK na 8 mikrometroch a teda tuto je zobrazenie miry, teda porovnateľné na 7,7 mikronoch, takže vidíte, že to, to zlepšenie je ďaleko väčšie, čiže tu teda ďaleko pestrejšie, e, e, no, čiže vlastne tu, tu vidíme jednotlivé tie detaily, tie prachové štruktúry, vlastne na tých stredných infračervených dĺžkách, kým tuto vlastne to bolo skôr také... Dá sa povedať, že viac rozmazané tým, že jednoducho ten bod, to uhlové rozlíšenie je takisto aj lepšie, pretože ten Spitzroff mal 0,85 metrové zrkadlo, kým web 6,5, čiže to jednoducho robí tento rozdiel. Ale je tam takisto aj tá dynamická citlivosť je väčšia, čiže tie energie, tá citlivosť detektorov je väčšia, čiže to samozrejme tiež zohráva rol pri tom zobrazovaní. Tak a teraz by som vlastne sa dostal k tomu galaktickému centru. Ja sa len trošku možno napiem, lebo nejak, e, Teda čo v podstate e, galakti, centrum našej galaxie sa vlastne dá pozorovať e, vo všetkých tých o, o, oboroch e, elektromagnetického žiarenia okrem viditeľného. našimi očami nikdy galaktické centrum v podstate tu zo Zeme neuvidíme. A na všetkých iných vlnových dĺžkách sa dá to galaktické centrum v podstate relatívne pekne pozorovať. A tie v podstate prevratné pozorovania centra galaxia boli práve v tej blízkej infračervenej oblasti až, až tej strednej. Čiže tam James Webb tiež zohraje rolu a na tom tiež v podstate tam som v podstate priamo zapojený na tej príprave tých pozorovaní aj teda následne tej analýze tých dát, keď, keď prídu. Takže o tom by som chcel niečo povedať. Vlastne to ga centrum galaxie zohráva určitú rolu v tom zmysle, že ako sa približujeme k centru galaxie, sa zvyšuje hustota plynu, je tam silnejšie magnetické pole a dá sa povedať, že to galaktické centrum, respektive tá centrálna molekulová zóna na škale asi tých 100-pársekov alebo teda niekoľko stoviek svetelných rokov od toho centra, vlastne je to určitý analóg galaxií, ktoré sú na, veľkom, na tých veľkých kozmologických červených posunoch. Pretože napríklad keď tam skúmame tvorbu hviezd v tých molekulových mračnách, ktoré sa tam nachádzajú, tak tie molekulové mračná sú viac turbulentné ako molekulové mračná, ktoré sú napríklad relatívne v blízkom okolí Zeme. Čiže je to v toho, že majú vyššiu teplotu, je tam silnejšie magnetické pole, čiže tvoriť hviezdy v takom prostredí je ťažšie. Čiže tá efektívnosť tvorby hviezd, ten centrálnej molekulovej oblasti, je nižšia, ako v tých ramenách našej galaxie, v tomto zmysle. A teda výskum jednak teda chemického zloženia, ale aj kinematiky tých, tých, tých molekulových oblakov v týchto podmienkach nám vlastne pomáha poodhaliť aj to, ako vznikali, dá sa povedať, tie prvé hviezdy a galaxie, pretože tiež vznikali v prostredí, ktoré, ktoré bolo viac turbulentné, kde bola väčšia hustota, a teplota toho, toho medzihviezdného prostredia. Čiže tuto len ako na zhrnutie, asi ste už videli vlastne tú mliečnú cestu v rôznych spektrálnych obroch, čiže toto je okolo 1 mm infračervená oblasť, to je spicer, tuto je napríklad blízka infračervená oblasť a tu je viditeľná. Čiže <laughs> vidíte, že vlastne ako postupujeme smenom od tých dlhších vlnových dĺžok k našej oblasti, tak tu v podstate sa nám to galaktické centrum v tej viditeľnej oblasti úplne zahalí. A to je v dôsledku toho, že to galaktické centrum pozorujeme teda v rovine našej galaxie, kde je veľké množstvo teda plynu, prachu, ktoré pohlcujú to žiarenie alebo rozpilujú, čiže v podstate tým pádom my vidíme len tie oblaky plynoprachové, ktoré sú medzi nami a tým galaktickým centrom. Kým v podstate sa nám to odhalí, keď ideme na dlhšie vlnové dĺžky, pretože e, tie fotóny na dlhších vlnových dĺžkach vlnových nie sú tým prachom pohlcované natoľko alebo rozpilované. Čiže to nám istým spôsobom poodhalí potom to samotné centrum galaxie, ktoré potom, keď sa napríklad rob, robia tie pozorovania, tak je v skutočnosti jedno z tých najjasnejších miest našej galaxie. Kým tu skôr sú jasné iné veci, to galaktické centrum vlastne nám úplne uniká tej pozornosti, tak v tej blízkej infračervenej oblasti a na tých iných vlnových dĺžkách je vždy to galaktické centrum veľmi jasné. No a tie prvé pozorovania sa robili, teda aby som to zase tak historicky zhrnul, lebo to súvisí aj s tým James Webbom. Oni sa robili v 60. rokoch, teda pomerne také astronomicky, dá sa povedať, priekopnícke územie, bolo, bolo toto pobrežie Kalifornie medzi San Diego a Los Angeles, kde vlastne v 60 rokov rokoch bol Eric Becklin ako pieži študent Garyho Neugebauera. A oni experimentovali vlastne s prvým takým infračerveným fotometrom, ktorý umiestnili na Mount Wilson Observatory, ktorý je teda tu bližšie k Los Angeles. A respektíve robili pozorovania v blízkej infračervenej oblasti medzi 1 a 3 mikronami na Wilsone aj Palomar Observatory. Ja som to tu teda znázornil, ako tu keď je San Diego, tu je Tijuana v Mexiku, tu je Los Angeles. Takže vlastne sa to dá pekne prejsť, keď tam by ste niekedy boli autom, asi to trvá 3 hodiny, alebo možno, že krajšie to popri tom, tom pobreží Tichého oceána. Vlastne tu sú tie pekné pláže, tu je niekde teda Los Angeles, Santa Monica. A mimochodom tu v Los Angeles sa nachádza tu v tej časti Beverly Hills, to je niekde tu, potom tak tam sa nachádza vlastne University of California, Kalifornská univerzita, kde je tá jedna zo skupín galaktického centra, ktorú vedie Andrea Ghez, teda ktorá dostala v roku 2020 Nobelovú cenu. Čiže tie prvé pozorovania začínali v tých 60-tych rokoch na týchto observatóriách Mount Wilson a Palomar. A v podstate toto sú tie prvé pozorovania galaktického centra, že vlastne sa robil tým fotometrom, to je v podstate, sa to dá predstaviť ako jeden pixel. Ako, čiže teraz máme na v podstate mobilných telefónoch CCD detektory, čiže nám to robí pekné fotografie. Oni mali ten infračervený, nejaký starý vojenský vyradený fotometer, ktorým robili v podstate také skeny tej oblohy pozdĺž roviny galaxie. A to, čo zaznamenali, je, bolo vlastne v nejakom mieste náhly taký v podstate symetrický nárast a potom pokles. Čiže toto v podstate bolo to, čo zaznamenali, ale to bolo kľúčové pozorovanie, pretože tým sa určilo v podstate presná poloha galaktického centra, alebo dovtedy sa nevedelo vlastne, kde to galaktické centrum presne je. Vedelo sa, že niekde v súhvezdí Strelca. Teraz zaznamenal to prvý ako Karl Jansky v 30. rokoch 1932 rádioteleskopom, že tam bola silná rádiová emisia. Ale v podstate týmto sa to ďaleko presnejšie lokalizovalo v rámci v podstate tej rektascenzie, kde to galaktické centrum sa nachádza. Čiže toto bolo pozorovanie na 2,2 mikrometra. Potom sa robili, vlastne sa to spresňovalo, čiže robili už tie skeny pozdĺž celej oblohy, čiže napríklad zaznamenali už nejaké štruktúry väčšie, čiže toto sú potom samozrejme eh, mohli vyniesť nejaké také eh, v podstate tie, eh, tú emisiu ako na takýchto nejakých snímkoch. A toto je vlastne z roku 1978 taký sken, kde tu niekde je to galaktické centrum, ten zdroj Sagittarius A. A toto je takzvaná štruktúra minišpirál. To sú také tri ramená alebo ionizovaného plynu, ktoré sa aj teraz tam pozorujú ako pomerne taký jasný objekt. A oni obiehajú okolo toho centra galaxie približne Keplerovsky. Čiže toto už v tých 78. zaznamenali vlastne takú štruktúru. A toto sú jednotlivé hviezdy, toto je IRS-3, 7 a toto sú tiež hviezdy, ktoré sú v tej minišpirál. A to sú v zásade nejaké obry, v podstate jasné hviezdy. No a to, čo vlastne bolo dôležité z hľadiska tých prvých pozorovaní, že vlastne sa otvorilo to infračervené okno vesmíru. Čiže napríklad, keď sa zamerali na oblasť Oriona, čiže Orion Nebula alebo hmlovina Oriona, tak zistili, že sú tam hviezdy, ktoré v tej viditeľnej oblasti sú, v podstate tam nie sú. Čiže oni sa vo viditeľnej oblasti nedali pozorovať, kým v tej infračervenej oblasti boli veľmi jasné. Čiže jeden z takých objektov nazvali ako po tých dvoch pánoch ako Becklin-Neugebauer, objekt a on bol veľmi jasný, alebo doteraz je to v podstate jeden z najjasnejších infračervených zdrojov. Možno, že aj to bude jeden z tých zdrojov, ktoré James Webb bude pozorovať. A oni zistili, že ten objekt má, teda zaznamenajú ho na viacerých vlnových dĺžkach, čiže toto je nejaký tok energie a vlnová dĺžka 1, 2, 3, 5, 10 mikrometrov, čiže mali 4 takéto merania, to ako na nejakom praktiku. No a teraz to fitovali a tak samozrejme zobrali najjednoduchší model, ktorý aj teraz sa často pri hviezdách na takú rýchlu analýzu použije, to je žiarenie čierneho telesa. Čiže jednoducho e, má, v podstate sú tam dva parametre, to je nejaká veľkosť fotosféry, keď máme nejaký sférický objekt s nejakým polomerom R, čiže ten polomer R je parameter a potom teplota. No a z toho fitu, keď to teda fitovali tie 4 body, čo samozrejme možno pre takých puritánskych fyzikov je povedať, že 4 body to Ale v podstate to stačilo kvôli tomu, že tam dosiahli nejaký vrchol a už potom to začalo klesať na tých väčších vlnových dĺžkách. Čiže oni zistili, že ten objekt je v podstate pomerne chladný. Má asi 700 kelvinov, čiže to je v podstate... To bol veľmi chladný objekt a oni to klasifikovali, že to je konzistentné vlastne s tým, že sa jedná o nejakú hmotnejšiu protohviezdu. Čiže v podstate to infračervené detektory v tých 60-70 rokoch nám otvorili v podstate tú astrofyziku vzniku hviezd, že vlastne vďaka tomu bolo možné skúmať hviezdy, ktoré boli zahalené prachom a plynom, teda boli v nejakých hustých obálkach, z ktorých ešte pohlcovali a kreovali hmotu. Čiže v podstate tým bolo možné skúmať tieto prvé hviezdy alebo protohviezdy v tých oblastiach vzniku hviezd, ako jedna z tých najväčších oblastí je Orion. No a tu zohral rolu v podstate aj pri tom Beklinovi, práve aj James Webb, ktorý nastúpil ako administrátor NASA na začiatku 60. rokov. To bol pán v tom čase, ktorý mal pomerne dobrú kariéru ako právnik, ktorý vlastne bol, figuroval vo viacerých federálnych organizáciách alebo firmách, spoločnostiach v Spojených štátoch. Okrem iného bol, myslím, nejaký predstaviteľ v nejakých ropných gigantoch v tom čase, čiže ako právnik bol skôr v tom biznis prostredí alebo prostredí práva. No a keď už on sa tak chystal ako odísť do dôchodku a vlastne keď nastúpil Kennedy ako, ako prezident Spojených štátov, tak on nejakým spôsobom Kennedy vycítil, že ten James Webb je nejaký schopný manažer. A on ho vlastne išiel presviečať, že vtedy sa uvolnilo miesto E, ako, e, ako, toho šéfa NASA, že či nechce nastúpiť vlastne ako administrátor NASA. A James Webb sa tomu dlho ako vyhýbal, alebo skôr váhal, že akože ono hovoril, že vlastne nemá z NASA s vesmírnym výskumom nič, že on bol právnik a robil v úplne iných oblastiach. A, ale nakoniec vlastne to po nejakom presvedčení prijal a ukázalo sa, že to bola dobrá voľba, ako prekvapivo, že bol vlastne právnik a bol v agentúre, ktorá sa zameriavala na vesmírny výskum a vesmírne lety. Pretože v podstate za jeho éry sa vstihli, to bola tá zlatá éra, dá sa povedať, kozmonautiky, e, v podstate, ktorá začala projektom teda Mercury, potom Gemini, e, keď vlastne boli dvaja astronauti, e, cestovali na obežnú dráhu Zeme. Teda. A to bolo v podstate, až to sa završilo érou Apollo. On už potom teda samozrejme sa rozhodol, tesne pred tými prvými letmi na mesiac, tak vlastne sa rozhodol odstúpiť, alebo teda už v podstate nepokračoval ako administrátor, ale v podstate on zohral v tom, v tej príprave k tomu programu Apollo vlastne dosť kľúčovú rolu, keďže vlastne Kennedy zahlásil vlastne v tých rokoch 61, že do konca 60 rokov teda Amerika e, vyšla prvých ľudí na mesiac, čiže sa to muselo stihnúť vlastne hlavne za jeho Aery, čiže on už bol potom pochopiteľne dosť unavený, keď sa finišovalo s tým, s, tým, s tým Apollo. Ale on ešte zohral veľkú úlohu v tom, že on vycítil prekvapivo, že je dôležité prepojiť univerzity s tou federálnou vesmírnou agentúrou NASA. A založil teda s Frederikom Zajcom, ktorý bol v tom čase vlastne predsedom tej National Academy of Science, založil tzv... University Space Research Association, alebo skratka USRA, ktorá nejakým spôsobom mala prepaja alebo zabezpečovala prepojenie profesorov a študentov z univerzít s projektmi NASA. A vďaka tomu vznikali napríklad tie prvé také tie infračervené misie, ktoré vyvrcholili potom napríklad takisto SOFIO, teda SOFIA je umiestnený teda hľad na Boeingu a teda potom aj James Webb Space Telescope, že, ktorý je teda pomenovaný vďaka aj tomu, že on bol ako v tomto taký dosť dobrý manažér a e, v podstate vytvoril taký základ na tieto e, veľké infračervené misie. Či toto sme si už vysvetlili, to sú tie jednotlivé pásma, to len možno, že to názvo slovo, je, lebo v tej infračervenej oblasti sa používajú písmenka na tie jednotlivé vlnové dĺžky, čiže H to je 1,6 mikrometra, K je 2,2, L 3,5 a tak ďalej, MN to je potom 5-10 mikrometrov. A v podstate taký prvá väčšia misia, ktorá pozorovala vlastne v tých, tej strednej a vzdialenejších infračervených oblastiach bol Kuiper Airborne Observatory. To bolo vlastne v rokoch 75 až 95. A tam bol vlastne zrkadlový ďalekohľad typu Kesegrain, ktorý, mal, ktorý bol do jedného metra, mal teda veľkosť tej apertúry. No a toto sú tiež pozorovania galaktického centra, kde na kratších vlnových dĺžkach, na 30 mikrometrov, tam bol takmer bodový zdroj, ale postupne ako sa tá vlnová dĺžka zväčšovala, tak sa mapoval ako keby chladnejší materiál od toho centra. Čiže oni zrazu zistili, že tam okolo galaktického centra sa nachádza ako keby nejaký prstenec, teda okolo toho bodového zdroja v centre. Čiže tuto je napríklad jedno z takých prvých, tých posledných. Misii Kuiper, že sa porovnanie medzi 31 a 37 mikrometra, to galaktické centrum, čiže tu je tá minišpirála a je tu vlastne vieť ako keby aj ten, ten tzv. cirkumnukleárny ring, teda nejaký prstenec okolo toho galaktického centra. No a toto je už potom SOFIA, teda to, to je nejaký v podstate, čo sa týka tých ďalekohľad, tých lietadiel, je to ten následovník toho Kuipera, že vlastne toto je Boeing, toto bol nejaký ten Lockheed hit, log hit, a Lockheed Starlifter lietadlo, čiže to bolo menšie lietadlo. A toto je napríklad snímok tej minispirály s pomocou Sofie. Oni tam dokonca zaznamenali pomocou polarizácie aj napríklad magnetické siločiary, čiže ako je to magnetické pole okolo galaktického centra orientované. No a toto je dá sa povedať, že dnešnými teleskopmi môžeme to galaktické centrum skúmať ako laboratórium, čiže vidíme tam rôzne fázy, napríklad veľké množstvo hviezd, čiže to je tá centrálna hviezdokopa. A takisto tu farebne sú znázornené tá minišpirála, to je hlavne ionizovaný plyn. A tu ďalej trochu od toho galaktického centra je ten cirkonukleárny prstenec. Čiže toto sú tie základné štruktúry. No a samozrejme v centre teda je ten náš už teda starý známy <laughs> prstenec, teda to je na tej milimetrovej oblasti Event Horizon Telescope, teda to je jedno z tých najnovších pozorovaní vlastne v máji tohto roka, čo bolo zverejnené. No a čo je zaujímavé, že keď sa pozrieme na tú centrálnu hviezdokopu, tak ono je tam teda nejaká kvázi sférická nejaká, nejaká, koncentrácia hviezd, ale smerom ako keby k tej, tej centrálnej oblasti, kde už dnes vieme, že je tá čierna diera, že tu ako sa nachádza, tak bližšie k nej sú viac mladé hviezdy a tie staršie hviezdy sú skôr koncentrované ďalej. Čiže to je také zaujímavé určitá, nejaké zaujímavé rozdelenie. A teda v tejto centrálnej oblasti, to je asi e, oblasť, ktorá je na oblohe veľká, asi ako jedna uhlová sekunda, čiže 0,04 pár sa nachádzajú tie rýchle tzv. S-hviezdy. A tie S-hviezdy sa potom v 90. rokoch využívali na e, v podstate meranie hmotnosti toho Sagitária A Zviestičko, dá sa povedať pomocou Keplerových zákonov. Čiže využívala sa tá 400-ročná fyzika, ale v kombinácii s tými najpresnejšími pozorovaniami pohybu hviezd v tých centrálnych oblastiach. No a toto je trošku také prekvapivé, že v tej, úplne v tom centre galaxie, že by mali byť mladé hviezdy, pretože to trošku odporuje možno, že to, čo vidíte v tých takých klasických učebniciach astrofyziky, kde častokrát sa je takýto nejaký obrázok, že v tej špirálovej, v tej diskovej časti sú tie mladšie hviezdy, to je tzv. Tá populácia 1, kde patrí aj v podstate naše Slnko, kým v tej centrálnej časti, ako ten balč, alebo tá stredná priečka, kde sa nachádza, sú skôr tie staršie hviezdy, ako červené obry, ktoré majú teda nižšiu metalicitu, men, men, menšie obsah kovov v atmosfére, a to je tá populácia 2. A tu je teda to galaktické centrum, len tam úplne tento obrázok neplatí, lebo tam sa nachádzajú aj pomerne mladé hviezdy s vekom niekoľko miliónov rokov. Čiže nie sú to len tie miliardu a viac staré červené obry. Čiže ten obraz centra galaxie je potom, čo sa týka hviezd a tých štruktúr, pomerne taký štrukturovaný, že sú tam tie červené staršie hviezdy, potom tie mladšie hviezdy sú tu koncentrované, oni majú takú diskovú štruktúru a potom niekde ďalej sú aj také molekulové oblaky, teda táto centrálna časť obsahuje skôr ionizovaný plyn alebo horúcu plazmu, ktorá má milión až 10 miliónov stupňov Celzia. Čiže ono sa to zdá, že je to takto to galaktické centrum je tak nejak usporiadané ako taká trošku matrioška, alebo ako keby tie štruktúry boli vložené do seba. Ono sa to podobá tomu, čo Johannes Kepler publikoval koncom 16. storočia v Mysterium Cosmographicum, kde slnečnú sústavu tiež popisoval systémom navzájom vnorených do seba platónskych telies, ktoré ako nejakým spôsobom mali odpovedať veľkým polosám tých planét. Čiže ona sa to zdá, že aj galaktické centrum má nejakú takúto rigidnú štruktúru. A v súčasnosti aj prebieha nejaká taká diskusia medzi teda odborníkmi, že či sa naďalej v tom galaktickom centre prebieha tvorba hviezd, alebo už je to všetko tam nejakým spôsobom pevne dané tie štruktúry a nič sa tam až tak zaujímavé nedie. Čiže to je určitá taká otázka ohľadom tej tvorby hviezd. A na to by mal slúžiť aj teleskop Jamesa Webba, ktorý v tej infračervenej oblasti môže skúmať aj v podstate tie veľmi mladé objekty hviezdy, ktoré sú ešte obalené tým plynom a prachom. Jeden z takých objektov, ktorý zaujal pozornosť, a ja som v podstate s tým bol trochu spojený od toho roku 2012, bol objekt, ktorý sa náhle približoval k centru galaxie. A toto bolo na obálke časopisa Nature, že to bolo interpretované, dá sa povedať, ako nejaký oblak, ktorý sa má rozpadnúť a prípadne naštartovať aktivitu galaktického centra, ktoré to galaktické centrum je inak v podstate nie je veľmi aktívne, nejedná sa o aktívne galaktické jadro a akreuje veľmi málo moty v porovnaní s aktívnymi galaktickými jadrami, asi o 8 rádov menej ako, ako niektoré tie kvazary alebo tie najaktívnejšie galaktické jadra. Čiže toto bola príležitosť ako sledovať nejakú možnú aktivitu. Ono dokonca boli, bolo zverejnené, že ten oblak sa nejakým spôsobom rozťahuje slapovo. Ono boli zverejnené takéto ilustrácie, kde sa má úplne rozpadnúť. A ja som v tom čase písal diplomovú prácu a môj vedúci Vladimír Karas ako ma upozornil na tento objekt a my sme sa vlastne pozerali na to spektrum toho objektu. Ono tiež bolo zaznamenané aj v infračervenej oblasti na dvoch, 3, 5 mikrónoch. A keď sa to tak jednoducho fituje tým žiarením černého telesa, tak vlastne sme si nejak tak uvedomili, že tá teplota bola okolo 500-600 Kelvinov, že vlastne je to podobné ako ten Beckley Neugebauerov objekt. Čiže my sme sa chceli skôr na to pozrieť, či by sa ne nemohlo jednať práve o veľmi mladú hviezdu v tesnej blízkosti tej čiernej diery, teda hviezdu, ktorá sa ešte tvorí, dá sa povedať. A teda potom následne ten, tie dva scenáre, či oblak, v ktorom nie je nejaký objekt žiadny, a hviezda by sa správali úplne inak, lebo teda toto je ten model v podstate tej hviezdy, že sa to dalo nejakým spôsobom fitovať tým nejakým nejakou obálkou, ktorá by mala niekoľko stoviek stupňov Celzia. Čiže tuto je asi 800 kelvinov použitý model. Čiže má to istú podobnosť s tým beckley Neugebarovým objektom. Čiže my sme vlastne publikovali potom tieto scenáre rôzne, že buď či sa jedná o oblak, alebo mladú hviezdu s obálkou. A keď sme to skúmali kinematicky, tak samozrejme som urobil v podstate takú pomerne jednoduchú simuláciu. Tuto je vlastne, dá sa povedať, radiálna rýchlosť toho objektu a tu je nejaká vzdialenosť od galaktického centra. Čiže v prípade oblaku, ten oblak by sa úplne rozpadol okolo galaktického centra. Kým hviezda s obálkou by v podstate prežila, maximálne by sa trošku možno tá obálka rozťahla, ale v podstate by tam nenastala nejaká väčšia destruktívna zmena. Čiže tuto je potom v podstate bol detail, že v pericentre, lebo ten objekt sa pohyboval na eliptickej dráhe, čiže v pericentre ten oblak by, bol, by sa úplne natiahol, kým tá hviezda by v podstate bola stále kompaktná. Čiže to sme v podstate publikovali v roku 2014, potom na Univerzite v Kalifornii publikovali, že ten objekt prežil v podstate bez nejakej väčšej újmy prechod pericentrom svojej dráhy. Čiže to nás trošku tak pozbudilo, a my sme potom, keď som bol na PhD v Nemecku, tak sme pomocou Very Large Telescope zhotovili spektrum toho objektu pred prechodom pericentrom a po. A vlastne videli sme vždy len jednu ako keby čiaru v podstate spektrálnu, ktorá súvisela s tým objektom. Čiže to nám ukazovalo, že ten objekt v podstate sa správal pri prechode tým pericentrom, tým najbližším bodom tej dráhy okolo čiernej diery, čo bolo asi 100 astronomických jednotiek, tak sa správal kompaktne. Čiže čo bolo konzistentné s tým scenárom, že by sa mohlo jednať o mladú hviezdu. Čiže toto sú tie najnovšie pozorovania, to sme publikovali minulý rok, že vlastne ten objekt pokračuje, dá sa povedať, e, toto je tá emisia, že aj teraz do roku 2019 tam stále je bez nejakého väčšieho poškodenia a tu je vlastne séria toho, ako sa ten objekt pohybuje na tej eliptickej dráhe. Toto je potom tiež tá spektrálna čiara, čiže ona bola ten objekt bol najprv, on, to je tak sklonené, že najprv teda bol výrazne posunutý do červená a potom došlo k tomu, že bol posunutý do modra. Čiže potom prechode pericentrón sa približoval skôr k nám. Čiže toto je znázornené z hľadiska toho červeného Dopplerovho posunu. Čiže do toho roku 2014 bol do červená posunutý, čiže sa zďaloval a potom bol posunutý viac do modra v tomto zmysle. Ono, v rámci tej analýzy sme zistili, že tam sa nachádza viac objektov, lebo niektorí teda kolegovia publikovali, že ten objekt má nejaký chvostík, čiže to skoro podporovalo ten scenár, že by sa mal rozpadať na tej trajektórii, ako sa približuje k tej čiernej diere, len sme zistili, že tie objekty, ktoré mali tvoriť ten chvostík, sa pohybujú na iných dráhach, v podstate ako v tom galaktickom centre, čiže sa jednalo o iné podobné objekty. Čiže sme skúmali rôzne charakteristiky tej spektrálnej čiary, ako sa menila, čiže ona sa tá šírka tej čiary sa zväčšovala, čo by mohlo súvisieť s tým, že ten objekt mal dokonca nejakú rázovú vlnu, že sa pohyboval nadzvukovo, že vznikla rázová vlna a tým, ako bol sklonený voči nám, tak v podstate tá spektrálna čiara mala potom rôznu, rôznu šírku, že najprv sa zväčšovala pri k smerom k pericentru, potom zase sa zúžila. Čiže to, to sú všetko efekty, ktoré súvisia s tým, ako ho, pod, s tým sklonom a pod akým sme ten, ten, objekt pozorovali. A ono, v podstate my sme, to bolo konzistentné s tým scenárom, ktorý sme ešte na roku 2014, lebo tá spektrálna čiara, tá bracket gamma, to je spektrálna čiara, ktorá sa pozoruje v tej infračervenej oblasti, to je prechod vodíka, rekombinačná čiara vodíka medzi hladinami 7 až 4. A viaceré mladé objekty, ktoré sa pozorujú napríklad aj v súhvezdi Bíka, alebo teda mladé objekty, majú takéto široké spektrálne emisné čiary. V podstate bracket, tej série bracket. Čiže to v podstate podporovalo ten scenár, že by sa mohlo jednať o takýto mladý objekt v tesnej blízkosti čiernej ktorý stále má okolo seba hustú obálku, z ktorej môže nejak nabalovať hmotu. Čo bolo pomerne šokujúce a v podstate e, toto je teda to spektrum toho objektu presnejšie, kde je takisto toto spektrum konzistentné, keď sa to fituje tzv. dvojkomponentným e, žiarením čierneho telesa, kde sa nachádza teda je tam emisia hviezdy, ktorá je teplejšia asi okolo 3000 stupňov a potom chladnejšia obálka, ktorá vyžaruje viac v tej blízkej až strednej infračervenej oblasti. Čiže v podstate toto sme to tak ilustrovali, že vlastne tam v tom galaktickom centre je čierna diera, sú tam mladé hviezdy, ktoré majú niekoľko miliónov, sú staré asi niekoľko miliónov rokov. A potom tam môžu byť ešte takéto veľmi mladé objekty s obálkami pracho- plynoprachovými, ktoré by mohli byť ešte mladšie, by mohli mať len niekoľko 100 tisíc rokov. Čo je samozrejme hypotéza, ktorá sa stále overuje, ale v podstate sme sa skôr dostali od tej predstavy nejakého oblaku ionizovaného smerom niečomu skôr stelárnemu alebo v prípadne k protohviezde, ktorá je veľmi blízko tej čiernej diery. A tých objektov sme tam pozorovali viac v podobnej oblasti s podobnými charakteristikami, ktoré mali tie emisné čiary a ten infračervený exces, čiže to výrazné vyžarovanie v infračervenej oblasti. No a vlastne s tým súvisí, aby som sa teda vrátil k tomu James Webbovi, že ono, tie mladé objekty sa pozorujú v tesnej blízkosti galaktického centra, ale aj tej sú také objekty, ktoré majú napríklad aj tie rázové vlny, sa zdá. Hoci toto nie je s nejakým dobrým rozlíšením, ale tu je nejaká štruktúra tiež, ktorá tu sú také oblúky, ktoré by mohli súvisieť s tým, že sa jedná o protohviezdy z nejakej nedávnej udalosti tvorby hviezd, ktoré interagujú s tým nejakým centrálnym výtokom smerom od centra galaxie. Čiže my by sme sa chceli tým ďalekoľadom Jamesa Webba podrobnejšie pozrieť na tieto objekty a rozlúsknúť tú záhadu, že či sa jedná skutočne o mladé objekty, alebo naopak sa môže jednať o veľmi staré objekty, ktoré sa tvária ako mladé, lebo aj to sa občas stáva, že ono je to trochu, trochu s tými hviezdami ako s ľuďmi, že tie veľmi staré hviezdy sa niekedy trochu správajú ako potom tie mladé hviezdy, ako charakteristikami spektrálnymi a tak Čiže ten James Webb sa v tomto zmysle môže na to podrobnejšie pozrieť a rozhúsknúť trochu, trochu tú záhadu týchto objektov a či tam skutočne môže prebiehať aj teraz v tých pomerne v tom energetickom prostredí aj teraz tvorba, tvorba hviezd. Čiže tam napríklad máme pozorovací čas na, teda on bol nazvaný ako Low Mass Star Formation, čiže tvorba hviezd s menšou hmotnosťou v centrálnom barseku našej galaxie. A teraz zameria sa to na tieto objekty, ktoré sú trošku ďalej od toho centra, ale tam sú to objekty, ktoré môžu byť James Webbom rozlíšené a spektrálne potom pozorované. Čiže tam to pozorovanie bude trvať potom asi niečo vyše 10 hodín tým James Webbom. No a do, áno, áno. Áno, áno, toto ste dobre zaznamenali, že v tej asi... To je ešte dokonca bližšie, že to je jedna... Jeden magnetár, ako, ktorý tam bol zaznamenaný, on bol zaznamenaný najprv v gamma oblasti, ako, ako opakujúce sa nejaké erupcie, a potom sa to zaznamenalo aj v rentgenovej, aj v rádiovej oblasti. On má periódu asi 3 sekundy a nachádza sa asi 0,1 pár sekú od, od centra galaxie. A to je mimochodom jedna, jedna jediná neutronová hviezda, ktorá sa tam zachytila, preto je tam aj tak napísaná, pretože... To je ďalší v galaktickom centre jeden z takých cieľov, ako zaznamenať neutrónovú hviezdu čo najbližšie k tej čiernej diere, pretože to by umožnilo tým, že je to presne pulzujúci objekt, tak pomocou to, tých, to, tých, pozorovaní v podstate presne mapovať nejak metriku okolo tej čiernej diery. Len bohužiaľ, tá pravdepodobnosť, že sa tam nachádza takáto neutrónová hviezda, ktorá by pulzovala, e, v nejakej tesnej blízkosti tej čiernej diery je pomerne malá, čiže museli by sme mať šťastie, ale tento magnetár je tam, je teda ďalej je v tej, tej, tej centrálnej oblasti teda. Čiže toto je len na ukážku, že toto sme pozorovali 8 metrovými ďalekohľadmi, čiže takto nejak podobne James Webb môže tú oblasť zachytiť, čiže v podstate tam bude vidieť nejaká mini špirála, tá, tá prachová oblasť, tie ramená, tie jasné hviezdy a prípadne nejaké tie slabšie objekty, ale výhoda toho James Webba, že to bude môcť spektroskopické zanalizovať. Tuto je napríklad, keď sa to analizuje špeciálnou technikou, takzvanej, kde sa použije na to určitý filter, takzvaný e, low pass filter, tak vlastne sa zvýrazňa tie kompaktné objekty alebo prípadne tie štruktúry po minišpirály. No, čiže toto je napríklad jeden z tých objektov IR7, je tiež zaujímavý, že sa tam javí, ako keby mal nejaký, nejaký tiež tvoril nejakú rázovú vlnu takú oblokovú a potom má tiež taký chvostík, ktorý ako keby súvisel s tým, že sa tam tvoria nejaké nestability v tom v tom v tom šoku, ktorý je teda za tou hviezdou. Že? Toto je takisto jedna z tých veľkých hviezd, ako jedna z najjasnejších a najväčších objektov, to je AGB hviezda, teda hviezda červený oborná, teda na asymptotickej vetve obrov a to je napríklad hviezda, ktorá má veľmi rozsahú obálku, asi na škále 8000 astronomických jednotiek, čiže je to veľmi nejaký veľký objekt, dá sa povedať v tomto zmysle. No čiže to je v podstate, asi tým by som skončil, lebo už myslím, že rozprávam až príliš dlho, ale tak chcel som pokryť aj tú časť toho galaktického centra. A teda tu je to zhrnutie, že vlastne ten status ďalekohľadu Jamesa Webba, že sa teraz nachádza, už v tom bude L2, Prístroje sa testujú, už budú aj prvé snímky o mesiac, menej ako mesiac, 12. júla. Bude sa zameriavať na prvé galaxie, mladé hviezdy, exoplanéty, atmosféry exoplanét. A špeciálne v galaktickom centre vlastne James Webb doplní tie súčasné infračervené pozorovania hlavne väčšou citlivosťou, väčším spektrálnym pokrytím v tej strednej infračervenej oblasti, takisto časovými pozorovaniami. Čo sa týka rozlíšenia, až tak nie je veľmi, pretože stále je to ďalekolad, ktorý má to primárne zrkadlo 6,5 metra, kým teraz máme na Zemi pozemské ďalekolady, ktoré majú 8 až 10 metrov. Čiže tam to zlepšenie nebude také výrazné, ale stále sa bude dať použiť, bude, ten James Webb pôjde viac do hĺbky, čiže bude môcť skúmať detálne spektra jednotlivých objektov v tom galaktickom centre. No a čo sa týka galaktického centra, tak vlastne môže nám slúžiť aj ako analóg tých, mladých, veľmi mladých galaxií, v ktorých sa tvorili hviezdy vlastne v ranom vesmíre. Čiže je tam vyššia teplota, silnejšie magnetické pole, turbulentnejšie prostredie. Čiže v tomto zmysle nám to môže poskytnúť aj pohľad do toho, ako vznikali vlastne tie prvé galaxie. Takže tým by som asi zatiaľ ukončil tú moju časť a teraz teda nech sa páči, ak máte ešte nejaké doplňujúce otázky. Tak ďakujem veľmi pekne teda. teda. Za pozornosť.